Je to ďalší diel série Rondoko quiz. Mám 3 životy, žiadnu napovedu a nedobré plašné ovplyvnenie, len polovica bodov za správnu odpoveď. Arcivévoda František Ferdinand bol zastrelený v Sarajeve v ktorom roku? 1914. Aký je úradný jazyk Lichtensteinska? Buď francúzština alebo nemčina. Dám francúzštinu. Tak bola toto nemčina určite. No jasné. Ja názov je taký nemecký Liechtenstein. Ale myslel som si, že to bude francúzština. Kde sa nachádza sopka Vezu v Taliansku? No, ktoré číslo bude na miesto otázniku? 4. Druhá mocnina, 5, druhá mocnina, 6, druhá mocnina, 49. Výnimočne mi to išlo. Keď sa slávi deň vzniku samostatného Československého štátu? 28. októbra. Pomaly sa blížim k dennému limitu. Dúfam, že tam dojdem s dvomi životmi. Dve ťažké úlohy, doplňte chýbajúce hodiny. Tak tu máme koľko? Pol desiatej. Tu máme 7.20. Pol desiatej, 7.20 a tu jedna hodina. No, tak ako to zistiť? Malá ručička sa posunula 3 proti smeru. Keby šla potom aj v ďalšom o 3 proti smere. Myslím, že by tam chýbalo niečo. Nie. O 3 proti smere. Takže bola tu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Takže posúva sa o 3. Takže keď to dáme takto, 1, 2, 3, maločke by malo ukazovať sem na štvorku. To je tu. Máme tu také dve. Čo sa deje s veľkou ručičkou? Tá cúva o dve polička. 1, 2. Bola tu. 1, 2, 1, 2. Dobre. Takže po 4 hodiny... Toto bude ukazovať na desiatku. Takže Ečko by to malo byť. Ako znie názov hlavného mesta amerického štátu Nevada? Salem, to sa mi nezdá. Carson City. Takže Nevada, Carson City. Nejaké rondoníky. Pokračujeme. Dve stredné otázky v Prahe nenájdeme. Spielberg, ten je v Brne. Čo sú adenín a guanín? Adenín, guanín. Nukleové bázy alebo alkaloidy? Dáme nukleové bázy. Dobre. Dva životy zostávajú. To je autorom knihy Sonety Laure. Že by Petrarka. Dobre. Koľko párov rybičiek je na obrázku rovnakých? Táto červená nie je. Táto. S touto. Vyzerajú rovnaké. Chvosty 2, 1. Takže prvý pár je tu rovnaký. Sú rovnaké. Aj toto všetko je rovnaké. Táto s touto. 3, 3, 2. Takže už druhý pár rovnaký.
Táto s touto. Tretí pár. No je to tak, sú rovnaké. Tretí pár, táto s touto. Štvrtý pár. Táto s touto. Piatý pár. Táto s touto. Šiestý pár. Tieto nie sú. A tuto som tuším už aj počítal, ak sa nemýlim. Že by 6 párov. Dobre. Nebezpečná odmena. 7 ťažkých úloh. Ktorým štátom má najdlhšiu hranicu Česká republika? S Polskom si typujem. S Nemeckom? S Nemeckom. Hra nešťastia. No, pekne som stratil, ale rondóny mi netreba. A dosiahol som denný limit.